Ahojte, vítam vás. Taká kvestlepka už štvrtej časti na hru Dead Island Riptide. Kročujeme hore ďalej. Naposledy sme skončili približne viac menej tuto. Tak, tiež tu mám trošku plné ruky práce. Flash. No, ja mám novú dovednosť. Vydrž. No a poďme sa pozrieť. Tu mám. Leš. Neznášam, ako to prelietáva niekedy. Prázdne. Máme niečo. Ja by som mal ísť. Asi skôr tady je to. Nejde. Tak. By som mal. Najlepší kombinovaný útok pomaly. A kde to som? Kde to som? Máš. Tu chce pôvodne hodiť, len trošku nevyšlo. Sú divné zvuky. Ja, to som tu. Uvidí som. Dobre. Úspešne zdrháme. Niečo je. Thank you.
Protože ich tu je všetkých tak moc. Úrovňa fix. Ich tu je. Až 3 náboje. No a koľko ich to človek musel povraždiť, aby získal tady nejakú tú poslednú, neviem čo to je. Znači to sa krstí za to. Jídlo. Oh my god. Máme aj nízku úroveň, to čo je? Niečo, pokračujeme. To mi to bude vypisovať, dokiaľ nehavarujem, alebo čo? Tebou mám ísť. Čiže nejakým iným ani neviem. Tak za to. Kokos 3000 kusel s tým, to sa fakt že oplatí, akože. Ty toho vždy tak veľa. Ďakujem. I think I know a way to improve our defenses. Those exploding walkers gave me an idea. I think I've figured out a way to make some mines. Use the remains as an explosive material and build some new mines. Are you interested? No, jasne, o míny mám záujem. Absolutely. Get a couple of them. Are you interested? Absolutely. I also need some electronic scraps. Do you have everything? All right. I've gotten through everything. Čo to predám? To všetky tak okolo 250. Je to nič. To všetko. Zjavne aj hej. Dobre. Máme tu nejaké zase novednosti. Zrejme, že vydrž. Zdraví a potom si dáme toto. Tu šenciu, ale aké máme úlohy vlastne?
4 kusy sebe vrahu. Neviem, či mi nájdem. Fajn, berieme auto a ideme na úlohu. Tým konečne zlepšuje výdrž. Trošku ide aj vidieť. Tam je sebe vrahu. Dobre, bolo pomerne chabé, to nevadí, nič, okej, okay. Tak môžeme ísť, pozriem, či tu nie je trošku života, lebo to si nevyšlo pomerne. Dobre, ale beriem si nové autíčkové, prečo nie. Ide sa. Ešte tu je takto nie na auto. Oh. Dobre. Nech zrazu sa ich tu začal obrovať viac, sa mi dá. Niečo je, ale je tam strašne veľa zombíkov, tým mi to kašle. Dar. Ďalší sebevrah. Kde je jeho telo? Ja si ma nevšimol nekomu. Idem dobre. To už by som vlastne mala vystúpiť. Tak to pozerám. No. Tak ideme na to. Sedet. Flash. Tak. Dobre. No vítajte na Halaji. Pekne. Leš. Tak. Ukopaník smrť. Tak sa mi to páči. Ja som hodil. Mám pokoj? Fix. Super.
prepočítal trošku s tým skokom. A tu je oči, mám. Máme. Ešte si človek mohol krásne po sebe dostať. Ja nie takto. Slabé tam. Ahoj. Ako žena. Poďže že čo, prosím? Máme dosť peniazy na to, aby som si kúpil nejakú porádnu vec. Je to také... slabé, si myslím. Zlomyselná mačeta je lepšia. Dokonalý paralýzer. Wow. Nemám na to dostatočné úrovne, ak tak vidím. Ten paralýzer by som si kúpil. Do hrybíku. No neviem, to bolo asi tak všetko. Inventár. Neviem tam. Nič, to by som si rád vylepšil. Vyjame. Elektrický šrot. Nič. Vyzerá dobre. Jídlo v konzervie, super, to sa rád, že jídlo v konzervie, lebo to je bombastická vec. To mi dá toľko vecí. Čiže toto si vylepšíme. Čiže je to toto? Nie. Nie, zlomí sa namačiť to tam. Vytvoríme niečo. Musím tu niečo spraviť. Vadička nám asi vedete. Nech to dáva aspoň poradný dámage. Trošku. Fajn, môže byť spokojný, si myslím. Stredná lekárničko, bomba. Stronová šťava, to sice neviem čomu je. Magnet. Dobre, to je asi tak všetko. Tak fajn, poďme von. No, pokračujeme k úlohe. Držím to, že na mne sa pokus nespadnú na zem. Takže pozrieme, čo tu máme. Uh-huh.
Oj, taj, bo. To je to bolo vriti už od okamžiku, čo som tu tam videl proste. Och. Čo je tu nekonečný spawning systém, alebo kenu a mňa. Javne aj áno. Všetko. Asi ja nebojím, že nie. A tuto je. Není dobré toto. Najmä preč už. Dobre, musíme padať. Thank you.
Šopa, oni mi nedajú pokoj. Skáč. Dobre. Nazdar. I need a boat. Now we can do this the hard way or the easy way. Your call. There are no boats. Go away. Hey, come on. You probably got boats coming out your ass. And I need one. The boats are gone. For Christ's sake, why do you think we're still here? Everyone who could leave is long gone. You're shitting me, right? Every boat on this island can't be gone. The inland marina might still have some, but it's been overrun. Everyone there was killed. If you survive long enough to find a boat, you can use it to cross the lagoon. There's a road over there, and it leads to Henderson. Harlow, the fucking boats are long gone. Everyone took off. Shit, now what do we do? Guy wasn't much help, but he said there's a road that goes to Henderson. Need to cross a lagoon, though. That's my next stop. All right, good luck. Dobre, mám sa dostať v nejaké lagúny. Aj takto týmto smerom. Sú sa tu aj po vanách. Prečo nie? Už ma to nezhadzuje tak krásne. Je bože. Ešte po skalách. Nádhera. Listen up, Harlow. This whole marina is overrun. Gonna have to clear these fuckers out before I can look for a boat. Nemám nič na hádzanie. Určite mám. O, oh, yes. Nice work, Kubaish. Oh, thank you. Čo to je dobrá. Wow, ty sa vyhol, ani nevieš čomu. Si robíš srandu, že tá mrcha je tam na druhej strane.
Musím ťa počuť, ty. Nejde. Ale ich mám 5. Je to fajn. Nemajú na mne šancu. Ale kde ja mám... Tu je. Uvidí to za ten tasír. Dobre, a teraz čo som to chcel... chcel som niečo spraviť. Ja aj dovednosti, ano, vidíte, že máme tu nejaké nové dovednosti. A toto... Jednoznačná voľba. Dobre, tu to není. Zastavil a rozmýšľal, či vstúpiť. Nevstupuj. Díky. Alkohol. Energeťák, ten sa hodí. Nejde jeden. Kvôli tebe teraz budem musieť zmarať. Tam... kravinu, tak máš vínu. Sa nevytvár, že si mŕtvý. Kto sem zase ide? Si sa myslíš? Sa napochoduješ, jak veľký pán? Nevyšlo. Jídlo. Drž sa tam. Tak. Ale prevod sa prevod postavil. Lež. Jede. Ja už to nejako dlho hľadám. Tebe nestačilo? Či stačí? Great. Leaves the boats in one piece. Oh hell. Don't tell me I gotta find the engine now. Pristovaraný. Dielňu budem musieť hľadať. Je to toto, veď to som si to tu vyčistil už aspoň. Kam ty lezeš? Ty kokos tu. Som už kľudnil teda. Čiže horším spôsobom než som chcel.
Je to tu aspoň čisté, ne? Som už nebola, zjavne tu nikoho není. Vstupte do dílny, jo? To je mi požadavka. Mu sa prepadlo, alebo ktorú rýk? Nechápem, ako sa to sem dostalo. Nevedal. Nájdete súliciu umieť. No tak bude to tu. To vieme, áno. Na streche. I dole. Opo. Ľup. Tam zostane. Uprava turn. OK. Čo tu máme? Zlomyselné, zase niečo. Všetko je zlomyselné, nechápem tomu. Budú tu ľudia rádi zlomyselné veci. Pustíš si mal peniazy. Všetko odstránime. No a... What do we got here? No. Dobre. Vieme motor a ideme. Môžeme dúfať, že na mňa nikto neštekne. Najbližšiu dobu. Ja to som ešte takých povraždil, to by to malo byť v pohode. Dúfam. Do vody radšej nejdem. Tam sú tí utopenci. Môžem tam vidíme aj dvoch. S nimi sa nerado zahrávať. Tu sú mrchy. Som zistil. Mi sa tvária, že sú mŕtvi, hej, ale oni sú plný život a pozrite, koľko ich tam je 4. Uá, to je nejaký nový druh mutácie na tento ostrov. Utopenec. Tak ja mám ako, čo sa týka párkov utopencov, veľmi rád. Čakaj. Čo tu tu máme? Len alkohol? Myslím, že to niečo je. Čakaj. Hopla, on sa zobudil. Není dobré. Shouldn't take me long to get across. Once I'm over there, I'll let you know about the road. Okay, good Ideme hore. Prešľať na nich. Dobré mrchy. To nejde dobrou cestou. Dobre.
Kutifaga sú nakoniec išiel dobre. O, Christ, za mňa, hej. Bazmek jeden. Dobre. Prvý pocit, že tie bazmety za mňa utíkajú. Tak, výborný. Čítam veľmi nepríjemných ľudí. A je už tu jedna loď. Si mi nepáči. Šla na teba. Well, so much for the road. Henderson, so close and yet so far. Tak to je ono. Vyzerá na dosť veľké mesto. Fuck me. Road's gone, Harlow. The storm must have taken it out. Well, that'd be the goal. Now what? Head back to Halai and see if they know another way to Henderson. It's the only real choice at this point. Great. All right, I'll head back over there. Fajn, tak my sa máme vrátiť. Dobre, ale to by bolo z tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, necháte nejaký like, nejaký komentár, nejaký odber a vidíme sa u ďalšej, kde budeme pokračovať v hľadaní cesty do Hendersonu. Zatiaľ, čaute.